Tento program na vašej obrazovke prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre. Grón, takisto sa ospravedlili, že stačí to riešiť v mesiaci január. Tak by sme začali normálnym programom, tak ako sa, ako má byť. Dobre? Za overovateľov zápisnice navrhujem pána Krumlu a pána Holendu. Kto je za týchto overovateľov zápisnice? Je niekto proti? Zdržalo sa hlasovania. Ďakujem. Peter, si sa zdržal? Peter sa zdržal. Za zapisovateľku určujem pani Dirbachovú. Prešli by sme k programu dnešného obecného zastupiteľstva. Otvorenie všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2019 o určení výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Po tretie, všeobecné záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Po ďalšie, všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 2019 o miestnom daní za ubytovanie. Po ďalšie, všeobecné záväzné nariadenie číslo 4 z roku 2019 o miestnych daniach z nehnuteľností za psa a za predajné a nevýherné hracie prístroje. Po ďalšie, všeobecné záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2019 sadzovník poplatkov za služby vykonávané obecným úradom Hodruša Hámre. Po ďalšie, dodatok VZN číslo 2, bude to dodatok číslo 5, z roku 2014 o podmienkach poskytovania sociálnych služieb a o platení úhrad za poskytnuté sociálne služby v domove dôchodcov a domove sociálnych služieb Societa Hodruša Hámre. Po ďalšie bude stanovisko hlavného kontrolóra, poprvé k čerpanie k dlhodobému úveru, po ďalšie k návrhu rozpočtu na rok 2020. Po ďalšie návrh plánu hlavného kontrolóra na prvý polorok 2020. Po ďalšie rozpočet na rok 2020. Po ďalšie odkúpenie budovy domova dôchodcov a domova sociálnych služieb Societa Hodruša Hámre od vlastníka vyšší územný celok Banská Bystrica. Po ďalšie delegovanie člena do rady školy pri materskej škole Hodruša Hámre. Po ďalšie, aj tie rozpočtové opatrenia, Danka? Tie rozpočtové opatrenia. Rozpočtové opatrenia. Nie, tento bod vypadáva, nie sú potrebné. Po ďalšie, krátkodobá finančná výpomoc v prospech obce. Po ďalšie, máme nakladanie s majetkom. Poprvé, to, čo ste už vlastne schváľovali, zámer. Pán volentier Marian kúpa pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre. Po ďalšie Patrik Abraham žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Dolné Hámre. Po ďalšie Mário Štaubner žiadosť o kúpu pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Po ďalšie inžinier Kubo Rudolf kúpa pozemku v katastrálnom území Banská Hodruša. Rôzne diskusia. Záver. Kto je za uvedený program? Možno si ešte. Chceli by sme bod číslo 2 zaradiť za bod číslo 7 z toho dôvodu, že tu pani riaditeľka ešte nie je. Nech má možnosť vyjadriť sa. Bod číslo 2.
7. V prvom rade musím dať hlasovať, či súhlasíte s týmto, s touto zmenou, kto je za túto zmenu. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Takže posúva sa nám bod číslo 2 k bodu číslo 7 pred stanovisko hlavnej kontrolórky. Vlastne bude to prerokované ako posledné všeobecné záväzné nariadenie. Áno? Dobre. Kto je za celkový program pozmenený tak, ako som ho čítal? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Prešli by sme teda priamo k všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 2 2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Na finančnej komisii toto všeobecné záväzné nariadenie bolo prerokované. Len po konzultovaní jedna pripomienka. Čo sa týka toho výberu daní za odpady. Návrh na finančnej komisie bol chalupy a domy a ostatné zariadenia, ktoré sú určené na rekreáciu, zvýšiť poplatok za jednu chalupu na 50 eur. Po konzultovaní nemôžeme tento zvýšiť, musí byť jednotné. Mohli by sme zvýšiť, keby sme mali. Obec môže ustanoviť všeobecný záväzný nariadením pri množstevnom zbere rôzne sadzby poplatku. Len pri množstevnom zbere. A my množstevný zber ako taký nemáme. Musíme zostať pri chalupách a chalupároch na úrovni, ako sme jednotný poplatok 20 eur na osobu. Potom ale 20 eur na osobu pre občanov, 20 eur na objekt pre chalupárov. Mne to prípade dosť nespravodlivé. Pokiaľ by sme prešli na zber, ale to je tzv. Ten žetónový zber, čo sme sa x-krát už o tom bavili, by to bolo možné. A tieto konzultácie sme prebehli s tými, ktorí by nám to vlastne celé všeobecné záväzné nariadenie mohli zrušiť. Išli by sme do rizika, pokiaľ by nám všeobecné záväzné nariadenie ako také niekto z obyvateľov alebo z ľudí, ktorí majú tú nehnuteľnosť, napadol, tak by sme boli povinní ísť na tú najnižšiu možnú sadzbu tým pádom. Museli teda. Ale prakticky by nám zrušil celé všeobecné záväzné nariadenie. Keby sme určili iný spôsob toho zberu, ako bolo povedané, že nejaký už spôsob žetónov, alebo nejaký nálepiek, alebo iný spôsob výberu, mesačný, týždenný. Aj to by sa dalo, len predtým by museli predchádzať jednania so zberovou spoločnosťou, čo sú technické služby mesta Žarnovica, či sú nám to schopní a ochotní týmto spôsobom prevádzať. Či to už by bolo žetónom, QR kódom, ja neviem akým spôsobom, ale v roku 2021 alebo 2022 by mala prísť, alebo je v zákone, že vlastne každé jedno vozidlo ako také by malo byť už namontované tam vážiace zariadenie, ktoré už vie pri každom jednom dome odvážiť tú alebo onú kúka nádobu, alebo respektíve ten alebo onú kontajner.
Tým pádom aj chalupári by si platili za každý kilogram odpadu, ak tomu rozumiem. Ak prejdeme týmito jednaniami, že budeme týmto spôsobom, bolo by dobre si sadnúť tomu na budúci rok, ale toto všeobecné záväzne predjednať s zberovou spoločnosťou a ísť do takéhoto potom systému. Môžem? Nech sa páči. V UVS-ke, kde máme firmu, tam je na obci 5x5 cm lístok, spôsobne obce, človek, keď si príde zapratiť smeti, je 2x do mesiaca vývoz, dostane 24 lístkov za celý rok. Na kúkaná dobu si vešia lístok, keď zavesí, mu ho vyvezú. Keď tam je ni lístok, kúkaná dobu nevyvezú. Na tento systém. To je ten žetónový systém, len treba si uvedomiť, že Vieska je rozlohou taká, aká je. A musíme preto vstúpiť do jednania, pretože zoberme si, že zberová spoločnosť takisto zberá kúka nádoby a smetné nádoby aj na kopaniciach a si predstavte, že tam bude jeden žeton vysieť. Len chceme riešiť, prvo sme sa dohodli, že riešiť, čo sa týka chalupárov. Áno, len ak sa môžem tomu vyjadriť, tak sa mi to zdá dosť nespravodlivé voči našim občanom z toho dôvodu, že v tých rekreačných objektoch koľkokrát ľudia bývajú aj celý rok a nie jeden, ale aj štyria. Máme ich 500. To je, a my v jednom dome žijeme štyria a platíme za štyroch. To je zase, bolo by tým, vlastne by sme to tým poriešili, že by boli, ktorí sú ubytovaní na prechodný, respektíve na trvalý pobyt, aby tam boli ubytovaní. Vieš, rozumieš, čo chcem? Ja rozumiem, len ten spôsob, ako to vybereme iným spôsobom. No. A bolo by dobré, vy máte rozdelené tie svoje lokality, nám až môžete pomôcť, pomôžete nám veľmi s tým, že máte, viete, tých chalupárov, nahlásite a my s nimi vstúpime do jednania a takisto im potom môžeme vyrubovať aj poplatok. Za to, že tam bývajú? Áno. Oni chalupári absolútne nie sú naklonení. Nie sú naklonení, proste si tu zriadi trvalý alebo prechodný pobyt. Absolútne k tomu nie sú naklonení. Ale využíva, jasné, ale využíva tie, to nie je len odpad, to sú cesty, to je všetko, tým pádom, keď tu žijem. Ale na toto zákon trošku nepamätám. Ešte nejaké otázky? Takže zostávam od tým, že my budeme doplácať na tom páru. Môžete všeobecné záväzné nariadenie schváliť v takomto znení, ako sme navrhli. Len vravím, čo nás čaká. V prvom rade ja by som ho nemal podpísať tým pádom, lebo už teraz viem, že je protizákonné. Alebo to teraz nebol rozdiel? Nie. Nie. Viete? V prvom rade by som ho nemal podpísať a keby ste ma následne prehlasovali to moje veto trojpetinovou väčšinou, ja to musím dať na prokuratúru a sa nám to obráti, že budeme môcť platiť len minimálnu časť. Chalupárov sa tu nedá spraviť nejako tak, aby to bolo tiež na ľudí, lebo tak minimálne tú chalupu, aspoň väčšinou majú minimálne dvaja. Lebo nevieme, koľko majú. No, na vlastne. Tak to platí za chalupu 20 eur. Môžeme na dve minútky prerušiť? Môžem. Mám dôležitý hovor, aj poprosím. Lebo riešime sejú. Ale my schválime okrem toho občanov.
Ale to sa nedá, že neschválite jeden bod, to musíte upraviť VZN-ko. Čiže musíte sa dohodnúť, že bod 2 vylúčujete, ale nemôžete ho vylúčiť, pretože paragraf 78 zákona hovorí, že sme povinni vyberať tak a tak. No, že sme to nevideli na finančnej komisii, že nám to nebolo povedané. My sme s tými peniazmi počítali v rozpočte. Lebo my sme dávali návrh taký istý. To je 30, my sme dávali návrh euro. 20 eur. My sme na to neboli pripravení, že vy poviete 50 eur. Kto tam návrhol 50 finančnej? My sme ich upravili na 50, čiže 30 eur a 500 chalúk, čiže 15 tisíc na teraz vypadne z rozpočtu, ktoré budeme musieť hľadať, lebo ich nemáme. Hej, ale my sme si mi počítali. Počítali sme si. Myslím, 15 tisícami. Čo vyberieme viacšie na toto? To je na bežných obyvateľov, ale to nie je... Nie, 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 na chalopár, lebo na chalopár sme hovorili, že nebude 20, no, ale im dáme 50. Na to 30 eur a 500 máme chalú, tak to je 15 tisíc. A s nimi sme počítali v rozpočtu, určite. Čiže nám budú chýbať tých 15 tisíc v rozpočtu. 500. 30 eur. 1500 vlastne. Môžeme pokračovať? 1500 eur bude chýbať, ale nemôžeme ísť proti zákonu. Okay. Buď tak, ako hovorí starosta. Započul som tu názor jeden, čo sa týka na počet majiteľov. Aj to som sa stretol na ZMOSE, sme sa o tom bavili, z niektorých starostovia to tak vyberali. Len im to prokuratúra napadla a zrušila. Nehnuteľnosť vlastne, dajme tomu, rodičia z detí, štyrie majiteľi napríklad, hej, tak, tak v tom zmysle? Tak. Mali alebo sú súrodenci, po rodičoch zdedili chalúpu, sú piatí súrodenci a jeden starosta nemenovaný vyberal na každého po 20 alebo 15 eur. A vlastne prokuratúra to zrušila. My môžeme akurát tú sumu, tých 20 eur, podeliť medzi tých vlastníkov. Keď sa nedohodnú ináč, že ten bude jeden z nich platiť, ale ak sa nedohodnú ináč, my môžeme tú sumu podeliť. No to fakt zvláštne, ak môžem tomu aj dodať, tak zodpovedali sme každému v podstate, či občanom, či firmám, každému sme to zodvedli, len na chalupáru musíme vrátiť, tak ako... Nie, zodvihli sme aj tam. Zodvihli sme no, ale... z 15 na 5, no, za budovu, opäť, za budovu, opäť, za budovu. No. Nie za ľudí. Aj no dobre, ale aké máme teda možnosti, aby, lebo tomu celkom dobre nechápem. Dohodneme sa tu, že teda ideme na tých 20 a schválime to. A budeme hľadať čo najskôr riešenie, ako sa s tým vysporiadať, lebo... Na nosilný zber. Áno. Čo to znamená ten nosilný zber ešte? No to by tiež tam myslel ináč ten nosilný zber. Nosilný zber, ja chápem to tým spôsobom, že formou tých žetonových. Že kontrolovaný zber z objektu. No, v zákone v paragrafe 78 sadzba poplatku je tu najmenšia možná sadzba, najväčšia možná sadzba za decimeter kubický, alebo je 0,00033 eur a najviac 0,531 eur za liter alebo decimeter kubický. Najmenej 0,066 eur a najviac 0,1095 eur za osobu a kalendárny deň. A potom je tu ešte stavebný odpad. A paragraf 78 odsek 2, sadzba poplatku podľa odseku 1 nesmie byť vyššia ako súčet priemerných nákladov obce na zabezpečenie činnosti nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi, vrátane nákladov súvisiacich so zabezpečením kompostovacích zásobníkov a tieto veci. A odseku 3, ak obec neustanoví všeobecne záväzným nariadením sadzbu poplatku podľa odseku 1, pri určení poplatku sa použije dolná hranica sadzby podľa odseku 1 a obec môže ustanoviť všeobecným záväzným nariadením sadzbu poplatku podľa odseku 1 písmeno C, ak bol v obci zavedený nosťovný zber drobného odpadu. V
viete. Tak až by sme neustanovili, alebo zle ustanovili, tak ideme podľa odseku 1, Ačko, dobre vravím. Aby sme sa dostali, my sme niekde na úrovni, teraz hlavy neviem presne, ale by sme sa dostali na úroveň 0,033. Zle vám ravím, to je na decimeter kubický. 0,066 na kalendárny deň, my máme tak rátané. Na dni. A osoba. Osobu a deň. To je celá 0,066, tam by sme sa dostali, aby sme boli ešte vo väčšej strate, ako teraz máme dané. Viete, ak pôjdeme do rizika, že pôjdeme proti niečomu. Ešte, ak sa môžem opýtať, čo zákon hovorí tiež o tom, že by obec nemala doplácať na zvoz smeti, že by to malo byť hradené plne tým, kto ten odpad produkuje. No tak by sme museli na obyvateľa, a či aj chalupára, výjsť zhruba na 50 eur na osobu a deň. Rok. Osoba a rok. To máš nové, osoba rok. Napríklad 50 eur. Ale treba si uvedomiť, že tieto sumy sa neustále zvyšujú, pretože štát určil určité limity, pomer vyseparovaného odpadu a pomer komunálneho odpadu. A nie, že zberová spoločnosť, ale spoločnosť, ktorá ukladá odpad, Bzenex, podľa toho nám vlastne aj účtuje likvidáciu na tonu. Od určitej sumy až po... Ale každý rok v zákone je tak napísané, že sa to zvyšuje o niekoľko eur. Hrozí aj to, že podľa posledných informácií, že niektoré skládky, pokiaľ ja viem, by sa mali zatvárať a že sa bude ešte, bude sa viac, budú väčšie náklady z toho, lebo sa to bude musieť zvážať možno že ďalej. A zase nám zvyknú, pretože na Slovensku nikto nechce mať vo svojom okolí alebo v svojom katastri nejakú spalovňu, ktorá sa kedysi plánovala stavať okolo Žarnovice. Sú rôzne petície, aby to tam nebolo, aj keď v tom období, keď sa malo Žarnovici stavať, sme boli v spalovni priamo v centre Viedni a fungovalo to tam. Ale to je už vec iná. Máte nejaké ďalšie návrhy? Ja ak môžem ešte tomu tak podotknúť, že ja za mňa navrhujem teda, aby sme zišli teda pri tých chalupároch na tých 20 eur, čo aby sme teda neporušili literu zákona. Pohrnieme sa aspoň slepačím krokom, prídeme aspoň k 2500 eurám zatiaľ, aj keď to bolo hodne viac, bolo 500 chalup, vieme, že tu máme. Hej, zhruba. A určite v januári treba vytvoriť pracovné stretnutie, kde sa pohneme ďalej celkovo so smeťmi ako takými, lebo to stále tu tápeme rok, sme sa nepohli bohvie ako ďalej, hej, so smeťmi. A aspoň za mňa, keď môžem tak povedať. Rozumiem na to. Dobre. Toto som chcela ja sa spýtať, že či to musíme schváliť teraz, to je to znenie, hej. Ale s tým by som súhlasil, dobre, nech neprídeme do tých problémov, ktoré si spomínal, že by sa nám mohli vyskytnúť. Navrhujem teda januári, februári, alebo čiste len aj v januári si sadnúť k tomu znovu a vytvoriť ten systém, ktorý by bol. A chcem upozorniť aj na to, čo ty hovoríš, že vlastne tu ozaj budeme musieť za ten odpad aj občanom pridať ešte. To nás nečaká, to nás čaká, to jednoducho nás to neobíde. A fakt je to, že je to dosť, ale to, čo spomínaš, že vlastne nás tlačí, nie my, ale vláda, alebo respektíve celkové podmienky, že si robíme vlastne smetisko. V tom prípade potom aj ľudia budú lepšie separovať, budú možno, že lepšie ukladať, nebudú vyhadovať, ak to ja vidím, koľkokrát
do kontejnera lístie, pokosenú trávu a tak, a to my všetko vyvážame na skladku a to je úplne zbytočné, pretože to sa dá všetko pekne zužitkovať aj pri dome, alebo respektíve takto pri obci. Takto. No. Bolo by dobré, to, čo som navrhoval, tam neviem, či sa to nakoniec dostalo do rozpočtu, spraviť, nie že zberový dvor, ale zmerné miesto na zelený bioodpad. S Edom sa už o tom rozprávame zhruba mesiac. Bude nejaká výzva na stroj, ktorý nám je to schopný dať do nejakého valca, ako poznáte na poliach, čo je tá siláž alebo niečo podobné. Vnútri je odvetrávacia hadica a vlastne za 4 mesiace z toho vznikne, bez toho, aby ste museli mať nejaké fólie, lebo je to valec, kompost. Treba si zvážiť, či pôjdeme do toho samostatne, čo sme sa bavili, že buď samostatne, pretože Žarnovica ide kupovať oveľa väčší stroj, ktorý nebude schopný, alebo práve že bude schopný poriešiť aj okolité obce. Čo sa týka tohto zeleného odpadu. A je to mobilné, za traktorom nasunie to do rukávu a môže to byť hocikde na nejakom pozemku obecnom 4 mesiace a týmto spôsobom by to bolo riešiteľné, pretože keď si uvedomíte separovaný odpad, plasty, môžete mať x zberov, strašne ľahké. Nevieme teraz, čo nám spraví nový zákon o vratnosti plastových fľaš. To my nevieme teraz povedať. Tam bude budú sa vracať plastové fľaše. Čo nám môže sklo, to je ešte ako také ťažké, papier, ale na týchto drobných bioodpad, železo. Kovový odpad. To sú váhy, ktoré vlastne sa vyrovnávajú komunálnemu odpadu voči separantom. Dobre, no tak teraz riešime konkrétne toto všeobecne záväzné nariadenie. A tu už Peter ako hovoril Krumln, že vlastne tým pádom sa nabúra aj rozpočet obce. Áno, tak 1500 eur. Koľko? 1500 eur. 500, ale to nefér voči občanom. Tak potom, ja, ale aj tak by som potom, aby sme si nedochádzali s týmto problémom, tak to aspoň primerane ešte, však sme zvýšili. No, môžete ho počúvať. Zvýšili sme z pôvodnej sumy, hej, ktorá bola stanovená, tak sme zvýšili tie poplatky, tak ešte to zvýšme aspoň o 3 eur na osobu, alebo ja neviem, 5 eur na osobu. Čiže to je jedna platba na rok. Ako, no a vidím, ja to sám vidím, že koľko skutočne ako toho odpadu z tej dediny ako ide do tých kontejnerov. Len čo sa doveze, ešte veľký kontejner prakticky za týždeň, ani týždeň nie je. Nie. Veľké kontejnery idú absolútne preč. Ale musíte rátať, že tam, kde sú veľké kontajnery, sú znovu objednané 1100 litrové, tak to tie musíte zase narátať. Ale nemôžete. No, bude treba platiť, lebo to isté bude zrejme patrite. 226 tón odpadu je 1100 a 110 litrové a 500 tón sú veľkoobjemové, keď si narátate. Môj názor, tento rok správame tak, ako je v návrhu. Nespraví to takú sumu, ako vravíte, lebo vy si musíte uvedomiť, že sú chalupy alebo chalupári, ktorí sú aj domáci a majú chalupy, tých musíte odrátať, pretože tí si platia ako občania a sú chalupári, ktorí sú
či z Bratislava alebo odkiaľ, a majú tu 2-3 chalupy a tí zase musia za chalupu zaplatiť ako každý. Viete. Ale my od občanov, ktorí majú tu chalupy, čo sú aj záhradné domčeky, po väčšine Dolných Hámroch, ale majú aj na Kopaniciach, tí už platia za, ako občania. Čiže ten môj návrh teda, že by sme zvýšili to 20 eur na 23... Ja môžem dať hlasovať o dvoch návrhoch, o sume o 20 a tvojom návrhu o 25 eur. Neviem. Tým by sme sa vyhli určitým problémom, ktoré teda nastanú z hľadiska tých platieb aj toho zvyšovania za komunálny odpad na skládke. Nevyhneme sa, ale aspoň čiastočne. Je možné, že to isté budeme zvyšovať aj na budúci rok. No veď to predpokladám, že to nás nemenie. Predpokladám, všetky obce predpokladajú, že budú postupne zvyšovať, ale či robiť to takoto kvázi šokovou terapiou, alebo postupnou, záleží na vás. Museli zmeniť všetko, lebo sme dvíhali na tej finančnej komisie úplne všetko. Firmám, hej, takže nie len tým... No však adekvátne všetky. Ono sa to zdvihlo o 5 eur. Hej, tak to by sme zdvihli o 10, lebo my sme museli zdvihnúť tým pádom aj firmám a vlastne všetkým. Čo je to adekvátne všetkým. Matematicky mi tu vychádza dosť problém, lebo máme potom schovať rozpočet, ktorý je veľmi na hrane a nám teraz budú tie peniaze chýbať. Práve to hovorím. Ako môžeme my potom schváliť, keď bude záporný? Máme 15 000 druhú. Ale tu na, keď sme tvorili, tak ja som nerátala s tými 50 eurami. Čiže nie. Keď sme prišli na túto chybu, tak ja som už potom nerobila zásah do toho. Čiže tu sa rátalo s tými 20 eurami. Dobre. Chceš hlasovať? Odsúhlasím, dobre. Odsúhlasme pre všetkých 20 eur. A január, február, stretnutie s odpadom, riešenie. Smetiari. Dobre. Takže dávam hlasovať za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hámre číslo 2/2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v takom znení, ako sme navrhli, aj s tými úpravami, ako sme teraz prejednali. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Pani Fraňová. Všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hámre číslo 3 o miestnej dani za ubytovanie vo finančnej komisii. Toto bolo predjednané, neviem, Ferko, môžem ja? Predtým sme mali, jedná sa, všetky ostatné veci ostávajú tak, ako boli. Samozrejme, znovu ide o sumu. Predtým sme mali 50 centov na osobu a prenocovanie. A teraz je návrh na 70 centov na osobu a prenocovanie. Máte k tomuto všeobecnému záväznému nariadeniu nejaké pripomienky, alebo chceli by ste tam niečo ešte zmeniť? Alebo my sme nedostali písomnou formou žiadne návrhy ani pripomienky. Nie? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za toto všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2019, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Ďalším všeobecným záväzným nariadením je všeobecné záväzné nariadenie číslo 4 z roku 2019 o miestnych daniach z nehnuteľností a daní za psa a predajné nevýherné hracie prístroje.
Tam bola zmena za chaty na individuálnu výstavbu, individuálnu rekreáciu 0,6. Za každé nadzemné podlažie okrem prvého nadzemného na 0,3 eura. Samostatne stojace garáže 0,5 eura. Za každé podlažie okrem prvého nadzemného 0,3. Za stavby hromadných garáží 0,5. Za každé nadzemné znovu 0,3 a za stavby hromadných garáží miestnych pod zemou 0,5. Daň z bytov. Za nebytové priestory slúžiace ako garáž znovu sa to zosúladí na 0,5. Tu bude zmena daň za psa. Sadba za jedného psa a kalendárny rok držaného v rodinnom dome je 3,50. Za psa držaného v byte u fyzických právnických osôb vykonávajúcich podnikateľskú činnosť 20 eur. Takže v byte a za podnikateľskú činnosť 20 eur. A za každého ďalšieho psa držané v bytových blokoch 30 eur alebo v bytových domoch. To je, aby ste vedeli, doma jedného psa 20 eur, ten ďalší plus ďalších 30 eur. To je zmena a iné zmeny nie sú v tomto všeobecnom záväznom nariadení. Ale tieto všetky zmeny boli prekonzultované aj schválené na finančnej komisii. Máte nejaké otázky, čo sa týka tohto všeobecného záväzného nariadenia ohľadne daní z nehnuteľnosti za psa a predajné a nevierne hracie automaty? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za toto všeobecné záväzné nariadenie. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Pán Bača. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Odruša Háme sazovník poplatok za služby vykonávané obecným úradom. Nakoľko sa zdvihli náklady, hlavne čo sa týka minimálnej mzdy a niektorých k tomu súvisiacich vecí, zmena je odvoz odpadu na euro 20, použitie vozidla 20 eur hodina, traktor letné obdobie, odvoz, prevoz euro 20, použitie vozidla 16 eur, zimné obdobie, odhŕňanie snehu, posyp euro 20, použitie vozidla 20 eur hodina. Knižnice 20 centov za požičanie knihy. Nájomné za nebytové priestory, obchodné, reštauračné, reprezentačné 16 eur meter štvorcový rok, predajne, školské, zdravotnícke, kancelárske a ďalšie priestory na služby obyvateľstvu 12 eur meter štvorcový rok, výrobné, dielenské, skladové na účely garáži a ďalšie priestory podobných užitkových vlastností 10 eur meter štvorcový a rok, spoločenské, kultúrne a ďalšie priestory podobných užitkových vlastností 20 eur na deň a ostatné, predovšetkým provizória 4 eur meter štvorcový rok. Neviem, máte nejaké doplňujúce? Za ten prenájom, aké sú mi na tých 16 eur za meter štvorcový? Nemám toto. Ktoré? Obchodné, reštauračné? Hej, prenájom. 13 eur sa mi zdá. Bolo, hej, a na 16. Hej.
Máte nejaké pripomienky alebo doplňujúce údaje, alebo čo by ste chceli pozmeniť, nakoľko takisto sme nedostali písomne žiadne podnety? Keďže nie, dávam hlasovať, kto je za všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hámre číslo 5 roku 2019, sadovník poplatkov za služby vykonávané obecným úradom Hodruša Hámre, kto je za? Je niekto proti? Držal sa hlasovania? Ďakujem. Privítame aj pani riaditeľku, pekne vítam. Dodatok číslo 5, všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hámre. Prosím? Dodatok číslo 5 k VZN obce Hodruša Hámre, VZN číslo 2 z roku 2014 o podmienkach poskytovania sociálnych služieb a o platení úhrad za poskytované sociálne služby domove dôchodcov a domove sociálnych služieb Societa. Tu viac menej sa dvíha navrhovanou zmenou na úhrady, aby sa od 1.1.2020 zvýšila suma úhrady na jedného klienta, o 33 eur jeden klient mesačne. Vysvetlím prečo. Mzdy, ktoré sú tam tie ženy, alebo väčšina tých zamestnancov, pracujú za minimálne mzdy, ktoré, ak isto dobre viete, boli zvýšené. Takisto boli zvýšené príplatky za práce nadčas, nočné, soboty, nedele, sviatky, a toto je nepretržitá prevádzka. Toto zvýšenie je len čiste na pokrytie týchto zvýšených nákladov, ktoré vlastne nám pripravil štát, ktorý vlastne byť na mne, ja tým, že nám dám čo najvyššie platy, lebo je to fakt otročina, je to robota taká, aká je. Ale máme jednu z najnižších platieb v okolí na domovoch dôchodcov a domových sociálnych služieb. To porovnávam len so zriaďovateľskou pôsobnosťou obcí a vyšších územných celkov. O súkromných ani nevrajím, tam sú diametrálne vyššie rozdiely. Tam sú veľké rozdiely. A treba si aj uvedomiť, že od toho sa nám všetko odvíja, aj keby iný obyvateľ chcel byť umiestnený do takéhoto zariadenia. Platí sa vtedy len rozdiel. Takže takýto je návrh pani riaditeľky, ktorá sa zo zdravotných dôvodov ospravedlnila. Máte nejaké otázky? Jednú otázku mám, že či to bude stačiť, pretože skutočne tí ľudia, ktorí tam robia tú prácu, ja si to viem teda osobne predstaviť, že čo to je za námahu. Niekoľkokrát som sa už ako bol aj pozrieť a tak, ale to je, ona vypočítala 33 eur, no koľko máme, koľko tam platia, to nie je neznáma vec. To nie je neznáma vec. Ja som sa teda pre mňa nepýtal na to. To nie je, je to zverejnené na internetovej stránke domova, ale treba si uvedomiť, že tí klienti sú aj odstupňovaní, čo sa týka odkázanosti. Je stupeň číslo 4, 5 a 6. Všetky sú už takmer všetci ležiaci, takže aj tá starostlivosť musí byť väčšia. Treba si uvedomiť, že dostaneme sa k ďalšiemu bodu na odkupovanie domu dôchodcov a ak budeme chcieť v roku 2021 začať stavať alebo pristavať k tomu domu dôchodcov, tak splátky do štátneho fondu rozvoja bývania budú tiež musieť byť rozpočítané na platby za klienta. A ešte stále nebudeme podľa
to, čo sme zisťovali v okolitých, môže sa stať, nemusí sa stať, ale zatiaľ je taký odhad, že by sa to malo zvýšiť o ďalších 40 eur. Tak koľko zaplatí za klienta mesačne? Štát? Nie my. Teraz. Teda teraz oni koľko si platia? Ja neviem, teraz hlavne, to by som musel pozrieť. Lebo, viete, tam je, sa mi zdá, že 880 eur je... Pozrite si správu z Máte dôvodové správe, ste všetci dostali. Máme tu dôvodovú. 880 eur je vlastne náklad na klienta mesiac. Zhruba. Zhruba, teda čo vieme len z hlavy. Ale máte to presne napísané v dôvodovej správe, ak by ste čítali. Mesiac? Áno. Ale to je na dni, ale ja vravím na mesiac. Štát prispieva určitou sumou na klienta, ja neviem, či je to okolo 320 alebo do 540 eur, to je rôzne, zase stupne odkázanosti a ten rozdiel je povinný si doplatiť ten klient. Pokiaľ ten klient nemá spôsobili, alebo nie, sú aj takí, že majú nízke dôchodky a nie sú spôsobili to doplácať vo vlastnej réžii z dôchodku, vtedy sa uzatvára zmluva s rodinnými príslušníkmi, ktorí vlastne za toho svojho príbuzného doplácajú. Pretože domov dôchodcov nemôže celú sumu zobrať tomu dôchodcovi, musí mu ostať nejaké na nejaké náklady. Alebo či si chce niečo kúpiť. A vlastne, keď sa to vypočíta, ten rozdiel vlastne hradí rodina. Stretol som sa už aj s takými, že známych, čo mám, že v Bratislave doplácajú 1000 eur mesačne na hlavu a svojho člena rodiny. Ale zatiaľ my držíme tie ceny, aby sme prežili, ale väčšinou sú to súkromné zariadenia. Neviem, máte nejaké otázky ešte? Je tu presne napísané, keďže od 1.1.2020 sa valorizujú dôchodky o 2,9 dôchodcovskou valorizáciou, prípadne pevnou valorizačnou sumou 9 eur podľa druhej výšky dôchodku. Zvýšenie úhrady o 33 eur mesačne bude mať nasledovný dopad na doplatky v úhrade, pretože klientovi musí zostať zákonom stanovená výška zostatku príjmu. Pri celoročnej pobytovej službe, ktorá je vo výške 25% životného minima, to je súčasne 52,55 eur. Do 31.12.2019 sú zatvorené zmluvy na doplatok na úhradu u 8 klientov. Od 1.1.2020 sa musia uzatvoriť zmluva na doplatok na úhradu o 12 klientov. To je to, čo som vysvetloval, že niektorým tým klientom nebudú postačovať náhrady, čo dostáva dôchodok na úhradu v domove dôchodcov. Čo ste mali v dôvodovej správe? Takže máte ešte nejaké otázky, čo sa týka tohto dodatku? Takže kto je za dodatok číslo 5 k všeobecnému záväznému nariadeniu obce Hodruša Hamre číslo 2 2014 o podmienkach poskytovania sociálnych služieb a o platení úhrad za poskytované sociálne služby v domove dôchodcov a domove sociálnych služieb sociáta Hodruša Hamre, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Keďže nie, ďakujem. Dobre. Už je tu pani riaditeľka, tak môžeme prejsť k tomu bodu. Môžeme prejsť k bodu všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 z 2019 určenie výšky príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Tam sú podstatné zmeny. Za pobyt dieťaťa o materskej škole sa ideme teraz baviť, dobre?
Za pobyt dieťaťa v materskej škole 12 eur za mesiac. Za pobyt dieťaťa v materskej škole zriadené obcov zákonný zástupca prispieva za čiastočnú úhradu výdavkov materskej školy mesačne na jedno dieťa bez trvalého pobytu na území obce sumou 15 eur. Si môžete vyčiarknúť. Nemôžeme. Zákon číslo 209 20, relatívne nový zákon z 27. júna 2019 v paragrafe článok 1 odsek 8 výšku mesačného príspevku zákonného zástupca na čiastočnú úhradu výdavkov materskej školy zriadenou obcov určí obec všeobecne záväzným nariadením. Tento príspevok sa určuje jednotnou sumou pre všetky deti prijaté do materskej školy. Mesačný príspevok sa uhrádza vopred do 10. dňa v kalendárnom mesiaci. A ďalšia vec, čo sa týka tohto, je nejaký nález podľa nariadenia vlády číslo 668 roku 2004 o rozdeľovaní výnosu daní z príjmov územnej samosprávy. Aby ste boli, prečo musíme byť jednotní. Pre rozdeľovanie výnosu daní z príjmov územnej samosprávy z neskorších predpisov bližšie v prílohe to nebudem čítať, sa obci na území, ktoré sú zriadenie materskej školy, prerozdeľujú finančné prostriedky z výnosu daní vo výške násobku základu výnosu a koeficientu na dieťa príslušnej materskej školy a celkového počtu detí v materskej škole, a to bez rozdielu, či má dieťa trvalý pobyt v danej obci, alebo nie. Aj bez rozdielu toho, či ide o dieťa dvojročné, alebo dieťa vo veku od 3 do 6 rokov. A tiež bez ohľadu na to, či dieťa navštevilo materskú školu v čase školského vyučenia alebo v čase školských prázdnin a tak ďalej a tak ďalej. Občania, rodičia, zákonní zástupcovia detí, ktorí sú nespokojní so stanovením rôznej výšky predmetného príspevku vo všeobecnom záväznom nariadení obce, majú možnosť podať podnet na príslušnú okresnú prokurátoru, súhlasie s paragrafmi blá blá blá. Také nález. Takže tam sa musíme zjednotiť. No, to je dosť nespravodlivé, lebo keď dostane obecný úrad požiadavku napríklad opraviť strechu alebo podobne, kde to zdaní občanov, tak potom by sme sa mohli ako prihlásiť u tých obcí, ktoré starostka ďal deti prišli, že nech nám pomôžu s opravou strechy. Ja viem, že s tým zákonom nespravíme nič, len som si srdce vylial. To je majetok obce, ďalšia vec. To je ďalší zákon o majetku obcí. Toto je o poplatkoch. Zákon. Máte ešte nejaké otázky, čo sa týka tohto poplatku, čo sa týka materskej škole? Keďže nie ideme ďalej vo všeobecnom záväznom nariadení. Takže tam si prepíšte, alebo celý bod sa vypadne, alebo tam bude 12 eur takisto. Prejdeme výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov na činnosť školského klubu detí. Na čiastočnú úhradu nákladov spojených s činnosťou klubu detí z nariadených obcov prispieva zákonný zástupca na žiaka mesačne sumou 8 eur. Potom je ešte materská škola. K tomuto máte, k týmto 8 eurám? Riaditeľky opýtala teda, že či je to adekvátna suma tých 8 eur na dieťa. Moja prvá otázka zniela, že kto to vlastne navrhol, to sa zvýši 100%. Viete, aké bolo doteraz poplatok ve škále? 4 eur. 4 a 2 záchodné deti v hutnej núdzi. Nám to vychádzalo, ja neviem, kto to navrhol, alebo za akým účelom. Už som rada vedieť, lebo my ako škola sme toto nenavrhovali. A vám to vychádza ako mzdové? Na odpočte to vychádzalo, my z daného poplatku sme dokázali pokryť aj mzdy, aj prevádzku neškáde. Ale išlo to z našich peňazí, nie celé z vašich, čo ste prijali.
však áno, ale to sú originálne kompetencie, ktoré platia v škole. A akože ja neviem, doteraz nikdy na to neboli žiadne požiadavky o zvyšovanie. S tým ale súvisí ešte ďalšia jedna vec, ja neviem, teda tým môžem to takto povedať. Ak v rozpočte obecnom chýbajú nejaké peniaze, ja ste si mysleli, že teraz to postihne sa len školu základnú, tak niekde je proste chyba. Lebo podľa niektorých informácií a poznatkov sa v základnej škole rapidne zvýšili akékoľvek poplatky. Všade sa zvýšili poplatky, nie len ale v detskom klube, ja akože sa troška, ja si už vám poviem úprimne, ja som šťastná, že už mi sa deti do školy nechodia, že už to majú za sebou, lebo neviem, ako by sme to dvojčlená, teda päťčlená rodina, kde dvaja ľudia dospeli, zarábajú, pravidelne to všetko platili. Sú to dosť výrazné poplatky, ale na vysvetlenie chcem povedať, aby ste všetci vedeli, tu sa nejedná len zvýšenie poplatku BŠKD, rapidne sa zvýšilo z RPŠ, čo v podstate vás nemusí zaujímať, ale je to tiež dosť vysoká suma. A potom tretia vec je, údajná strava zadarmo, je strava nezadarmo. Tam sa dostaneme. Dobre, ja len hovorím, že pre tých rodičov, nie len nehovorím o rodičoch sociálne slabších rodín, ale rodičov normálne finančne platby schopných, áno, je to strašne vysoko, keď si predstavíte, že v tej školskom klube budú dve, možno tri deti u niekoho, poplatky sa zvýšili v materskej škole, poplatky v družine, za stravu, tak potom radšej než mladí ľudia nemajú deti. Ani ich rodia nejaké iné rodiny, lebo ty od nich aj tak tie peniaze nedostanete, bude to veľmi problematické a jednoducho bude to problém. Keď ste už, keď sa takýto návrh nejaký dáva, ja neviem, tak asi nejak postupne, nie je to úplne tá najsprávnejšia taktika na tých rodičov takto zaútočiť. Osobne si myslím, neviem, aj možno menšinu tých detí, nehovorím teraz len o hmotne, teda deti, ktoré sú zo sociálne slabších rodín. Proste tých 4 a 2 eurá pre hmotné, teda deti v hmotnej núdzi je možno poviem tak troška smiešne, že smiešná suma, tak ale to zvýšte, ja neviem, na 5 a 3, alebo tak nejak, alebo 5 a nechajte 2, ale 100% nárast tieto poplatky sú dosť akože, tam poviem, priťahnuté za vlasy. A neviem o tom, že... Čo sú tvoje peniaze? Nie sú vôbec peniaze. Vidíte, ja zatiaľ tie deti chránim, teda tých rodičov. Ako dajte, budeme mať, ale vydržali sme aj s tým, čo sme mali. A my napríklad neviem, či sme zlí tým, že, alebo zlí, viete, nežiadame, lebo sme takí, akože vieme si tie peniaze ustriehnúť a proste zatiaľ to tak nejak fungovalo. Nechceme okrádať tým rodičom, chceme, aby tie deti do tých družiny chodili, aby sa zlepšovali vo výkonnosť vzdelávacích výsledkoch. Ďalej chceme, aby to na stravu, lebo dieťa najedené, dieťa spokojné a šťastné, dáva výkony. A tak neviem, či k tomuto, alebo mám ešte sa preklopiť aj do tej druhej časti. Nie, tomuto sa bavíme teraz. Neviem, ak sa rozhodnete zvýšiť poplatok ŠKD, že v poriadku, ale nie tak 100%. To je tvoj príjem. Ja viem. Pokrie vám to náklady na zvýšenie tých miest obvodov a na prevádzkové náklady, lebo tam sú aj prevádzkové náklady. Ale ja sa chcem možno sa opýtať, kto to má 100% náklady. Ale nie to vyrátane tak, ako vy budete potrebovať tam. Ale ja, veď, ale ja neviem o tom, že by sme tento prepočet robili. A keď budete, dobre, a keď budete v mínuse, viete si to pokryť? Neboli sme v mínuse, neviem. Tento rok ste neboli v mínuse. Viete si pokryť podľa nových zákonov, ktoré bude sa zvyšovať mzdy o 10% od januára? Viete si to pokryť? Vedeli by sme, ale ja hovorím, ak chcete, zvýšme, aby to nebolo tou smiešnou položkou 4 a 2. My sme od školy ako takej nedostali podklad. Pani ekonomka pýtala, že čo potrebuje, od ekonomky sme nedostali. My sme zvýšili tak, ako sme si mysleli, že to bude vám pokryť náklady. Od nového roku, vravím, sa bude zvyšovať mzda o 10%, tak bude vám to postačovať. Ekonomka na to pozerala, to nie je zbrucha predsa robené. Ona urobila prepočet a urobila návrh toho rozpočtu. Dobre. Takže nie je tam zmena na zvýšenie. Ale znova opakujem, ak v
by sme mohli sa nejakú rezervu si vytvoriť, alebo nejakú takú, no, neviem, poistku, ale nie, prosím vás, pekne 8 a 4, to sa mi zdávalo. No, ak sa môžem ja vyjadriť, tak nám to bolo predložené ako finančnej komisii s tým, že bolo to aj odôvodnené, že je to potrebné, čiže bude to pokrývať nejaké tie, ako pravdepodobne, tam zdové náklady, prevádzkové náklady a rôzne ďalšie náklady, ktoré z prevádzkov družiny vzniknú. Čiže, ale aj pravíte, že nepotrebujete a pokriete si to tak. No to môžem tak povedať, pre tento rok ste dali do rozpočtu o 1500 eur viacej na energiu, ako oproti minulému roku. Viete čo, takto, vy mi dávate čísla, ja o tých číslach ale neviem, pretože som dozvedela o týchto všetkých veciach včera po obede. Takže ja som s nikým nekomunikovala a nikto ma neoslovil, že treba niečo takéto riešiť. Ale to je problém číslo jedna, ja si osobne myslím, ak ste riešili takéto veci, my riešime od septika cez toaletné papiery, výchovné deti, teda výchovné problémy a všetko ostatné. Si myslím, že stojí za to aspoň upozorniť, tak toto sa rieši, máme nejakú finančnú komisiu. Nechceš sa prísť pozrieť, aspoň teda, čo budeme mať oblečené, o čom sa budeme rozprávať? Prečo ste ma neprizvali? Nikto ma nepozval, ani ekonomku, ani mňa. A potom tu sa bavíte o čísla, ja vám mám rozprávať nejaké presné čísla. Ja my sme žiadali ekonomku, aby ma predlžila podklady. Ale vám asi predlžila, čo neurobila ani z ducha. Predložila návrh, kde mala rozpísané, kde, ktorý podpísala pani riaditeľka. A je tam, bolo tam napísané, že máte zvýšiť 100%? To nie, zase ona príjmy mi vôbec nedala žiadne. Ona dala len výdavkovú časť. Tú príjmovú časť mi dala len dodatočnú. Môžem k tomu? Potom. Keby ste navrhli tú sumu vy, a aby vám postačovalo do 4, tak si ho navrhnite vy, po 5, bude vám to stačiť. 6? Alebo 6 a 3 proste, alebo ja neviem. Povedzte vy to, aby vám to vydalo na budúci rok. My keď sme zvažovali ten platok, tak to VZDK od roku 2014 bolo menené. Ja viem, preto je tam. Áno, je to presne ako hovoriť, ale že nám to nevykázať. Dobre, poprosím vás povedať, aby sa to zase nezvrhlo. Pani riaditeľka navrhuje sumu 6 a 3. Len treba si uvedomiť, že bude to musieť postačovať na chod EŠKD. Prešli by sme k ďalšiemu paragrafu číslo 4. Materská škola Strava. Tam je to vlastne dospelí strávnici euro 41, výška euro 59, strávnici euro 37, deti. Pôjdeme k základnej škole. Príspevok na čiastočnú úhradu nákladov školskej, čítali ste to všetci, nemusím vám to čítať. V nadväznosti výživového rozpätie finančných pásiem podľa, tu je zle jedna vec, znenie skolských predkladov normatív za každého dobraté jedlo žiaka je v škole, nie VZN, toto VZN BBSK musíte dať preč, to je zo štátu, euro 20 a režijné náklady, ktoré vlastne je určené, tu má byť VZN BBSK, je euro 40 na odobraté jedlo. Preto bol návrh na režijné náklady u detí 10 eur mesačne a zákonná zástupca predložiť doklady, že je poberateľom dávky hmotnej núzy, mesačný poplatok sa zníži na 5 eur mesačne. Nech sa páči. V tom strávni, pretože v základnej škole určuje strávnu jednotku VZN-ko VUC Banská Bystrica. V
Veď hej, ale je to tá euro 20, ktoré... To je len príspevok. Keby oni dali euro 40, tak euro 20 je príspevok štátu a 20 centov si dopláca rodič. Na jedlo. No veď hej, ale... Dobre. Tomuto sa mi si sa chcela hlavne vyjadriť, pani riaditeľka, tak... Ešte ja myslím, že tam bude A, je teda... Tomu bod E, tomu sa... Dobre, ja viem, ale v bode A. Ja myslím, že príspevok na čiastočnú úhradu na školskej jedálni uhrádza zákonný zástupca. A je tam potom tá suma euro 20, ale to dnes neplatí, to je euro 20 uhrádza štát. Nie, nie, nie. To si milíte, to... My stravu zabezpečujeme prostredníctvom strednej umeleckej školy, hej, ich zariadenia a oni majú toto zariadenie financované Vúdskou. Čiže Vúdska, keď určí pre všetky svoje zariadenia, školy, gymnázia, internáty, jedálne, nejaké všeobecné záväzné nariadenie, tak všetky tie zariadenia sa musia držať tých poplatkov. A ona určila, že pre žiakov základných škôl je sadzba euro 20. Oni to možno napasovali na tú dotáciu, aby to bolo vyrovnané. Dobre, ale... Pre tento rok, ja neviem, aké dajú oni pre budúci rok, môžu zmeniť. Ak zmenia napríklad na euro 40, tak rodičia, lebo toto je len na jedlo. Potraviny, hej, čiže... Len jedla, stravná jednotka je... Euro 20. Áno, čiže oni nám... To je náhoda, že to platí to isté? To je náhoda. To znamená, že oni nám vyúčtujú za stravu, čiže za jedlo na každé dieťa, my ju zaplatíme a zaplatíme ju z tej dotácie. Preto hovorím, že ak to bude vyššie, tak my zaplatíme z dotácie euro 20 za každé jedlo a ten rozdiel nám budú musieť rodičia doplatiť. Okrem toho platíme v strednej odbornej škole, teda umeleckej, ešte režiu. Pretože my neprevádzkujeme kuchyňu, ale oni. A to je práve to, čo oni nám... To je kameň úrazu. Čo nám oni vyúčtovali, aká je sadzba za tú režiu. Ja sa chcem opýtať, či tá... Preverovali, prosím vás, tú režiu... Je to všeobecný záväzný nariadenie dané aj tých euro 40. Ja som si totiž to tak zistila aj na iných školách, úplne bežne na nejakých stredoškolách na Slovensku. A tie režijné náklady sú na žiaka bežne ani 20 centov, 15 centov, že túto euro 40 sa mi zdá na žiaka príliš akože vysoké. Z toho vychádza vlastne to, čo si mi pán starosta avizoval, že teda dopláca obec na našich strávnikov vysokú sumu mesačnú. My sme na začiatku školského roka vás na to upozornili, čo teda ako v takej bežnej ako priateľskej debate, že či to máte prerátané, či je to tak, bolo povedané, že režijné náklady sa vlastne preplácali vždy našim strávnikom, ale že keď ich do minulého júna bolo zhruba 35-40, teraz má počet strávnikov vstúpol na 115. I to vlastne týmito aj narastlo. Pán Fico slúbil stravu zadarmo. Povedzme si úplne to, viete veľmi dobre, že strava zadarmo nie je. A rapidne stúpol záujem o stravu aj u takých detí. Nehovorím len u rómskych detí, hovorím o detí všeobecne, ktorí sa nestravovali. Stravujú sa aj deti, ktorí sú v hmotnej núdzi. To znamená, keď máme naozaj nielen rodiny alebo deti v hmotnej núdzi, takých tých fingovaných, ale ozajstných, kde ich to životné minimum je veľmi nízke. A oni, pokiaľ boli do júna 2019 v hmotnej núdzi, teda úrady ich takto zadelili, dokázali si to, tak platili mesačne múčnú stravu za 2 eurá. Aby takýmto deťom teraz mesačný poplatok dáme, alebo teda budú musieť platiť 5 eur, je to pre nich zničujúce a tie deti na to obedy chodiť podľa mňa nebudú. Pretože ak sú v tej rodine 3 deti, tak jednoducho tie deti ostanú znova hladné. Ja viem, vy sa na to takto nepozeráte, ale ani mne, ani možno vám sa nikto nepozeral na to, či máte na stravu deti alebo na pomôcky a podobne, ale nám ide o tie hladné krty, ktoré potom skutočne, lebo princíp obedov zadarmo bolo dodať deťom aspoň jedno teplé jedlo denne, aby sa teda aj takéto biednejšie deti, aby ich tak názvem, mohli nájsť. Neviem, a z toho obávam, že strávnici nám klesnú, nebudú môcť si to dovoliť to platiť a strednomecká škola
veľmi dobre mi už viackrát povedali, oni sú od nás závislí. Oni nás jednoducho potrebujú, aby sme boli ich strávnici. To by bolo viackrát do očí priamo povedané, že my vás potrebujeme. Keď si predstavíte, že čo nás aj dostalo, námahy, financie, zavedenie čipových kariet, na jednej strane, na druhej strane, ja som povedala, že skoro čipu narobiť môžem sama robiť svetelný kábel, pretože svetelných káblov sme sa narodili, už neviem, kde pozapájali od strechy na strechu. Internetové spojenia, prepojenia, programy, výpočtové techniky. Proste bolo toho dosť, čo sme všetko vybudovali, spravili. A teraz, ja nehovorím, že to bolo zlé, je to všetko super. Deti chodia, stravujú sa, sú celkom spokojené, alebo sú najedené. Neviem, chcem ich hájiť. Chcem hájiť ale nielen deti hmotné ľudia, ale hájiť aj deti všetkých ostatných teda ľudí. Či sa s tým naozaj niečo nedá spraviť? Ja viem, že 27 tisíc mesačne je asi dosť, či ako to bolo? Je dosť, ale preto ma trápi ten režimný príplatok, alebo teda tie, tá suma je to 40, či s tým sa ja niečo so strednou školou urobí. Ja neviem, ja som amatér asi v tomto, ale zakúpenie, alebo neviem, ako sa správne. Tiež ako mne osobne, možno niekomu inému bolo vysvetlené, ale táto tvorba ceny v júni tohto roka 2019 obedy stáli cca za okolo 25 eur na jedno dieťa. Hej, 21, 26 ako tedy. Odrazu poplatok by mal stúpnuť akože na 40 alebo 50 eur za mesiac, hej, za tie obedy. V podstate to stúplo na jednonásobnú, to stúplo nie. Ste platili za tomu 20 eur na jedno dieťa. Keď áno, na jedno dieťa, tak keď dám 25 deleno 20... Paušál 10 eur. 25 eur, keď dám deleno 21, tak stojí obed euro 20. Euro 20 je príspevok štátu a teraz ešte máme doplácať euro 40, tak to je 100% nárast. Nie. Paušál 10 eur mesačne. Ale rozumiete, že nás obed bez príspevku štátu stál obed 20 eur niečo na dieťa. A teraz nás bude stať 10 eur pri obedu zadarmo. Môžem vysvetliť. Na mesiac. Na mesiac. Čiže polovicu menej, ako ste doteraz. Ale ešte plus tých 21. Tých euro 20 mesačne. Za deň. Nie, veď to štát platí. Áno, ale to je to zaplatí a ešte mi 10 eur k tomu zaplatíme. Musíme reagovať na vyhlášku, ktorú vydalo ministerstvo. Áno. Preruším vás na chvíľu. Môžem? Ostatné obce, aby ste boli o obraze, napríklad obec Kanianka, príklad. Príspevok na režijné náklady. Zákonný zastupca dieťaťa, ktoré sa stravuje v školskej jedálni, zároveň uhráda príspevok na režijné náklady nasledovne. Za jedného stravníka dieťa 3 eurá lomeno kalendárny mesiac, za každé ďalšie dieťa v tej istej rodine 2 eurá kalendárny mesiac. Prechodné ustanovenie VZN od 1.9. v zmysle príspevok na režijné náklady za dieťa v základnej škole bude uhrádzať dvakrát ročne. Úhrada sa realizuje zálohou platbou nasledovne. September až december 12 eur, január, jún 18 eur. To je Kanianka. Prievidza. Dospelý stravník, detský, materská, základná škola. Žiak dopláca euro 31 za jeden obed, žiak druhého stupňa euro 39 za obed. Denne. Za obed. Toto je... Aby ste boli v obraze. Úhrada rodiča v obci. Môžem? Klín, alebo kde? Prvý a štvrtý ročník. Úhrada rodiča mesačne 9,20. Piatý až deviatý ročník. Úhrada rodiča 10 eur. Ja som si nezapamätala, ale to som
dostala na nejaké základné školy, bola mesačná úhrada po EZ, na trhom a na domom. Čiže hovorím, je to individuálne, alebo pokrie eurá platia, tak ste, len pochopte o ten rozdiel, že tie deti, ktoré naozaj boli v tej hmotnej núzi, platili 2 eurá všeho všudy za celé toto a teraz majú za 5. A je to paradox, obed zadarmo. Tak ako nielen o toto proste tu nejak nehrá dokopy. Ja si presne pamätám výrok pána Fica, ktorý povedal takú fantastickú vec, že ho nezaujíma, ako si to obce zariadia. Ale zase na to doplatí ten obyčajný občan, ten rodič. Máme veľa rodín, čo žijú z ruky do ruky. Takže ja neviem. A ja neposudzujem vôbec rodič, či fajčí, či pije, či holduje niečomu inému. Mne ide o to dieťa. Mne ide o dieťa, aby sa dieťa najedlo. Nie mne, no tak nám, všetkým škole. Ale aj tak to trochu zle chápeš, pretože ten rodič, ja nevravím, že musí zaplatiť 100%, ani teraz nezaplatí 100%, pretože keď to vyrátame, koľko... 10 eur deleno 21 dní. 10 eur deleno 20... Koľko je to cento? Dobre, ja to chápem, ale vy stále, ja viem, vy nie ste denodene s tými deťmi. Keby ste tam raz prišli, my suplujeme prácu, výchovnú, vzdelávaciu, vychovávame veľakrát rodičov, suplujeme psychológov, proste všetko dokopy. Vy rodičov nepravomačíte, že teda on je finančne negramotný, niektorý ten rodič. Bohužiaľ, deti majú jak smeti, tak ich treba nakrmiť a oni niektoré deti chodia do školy práve preto, že sa v tej škole najedia. Ale až to budeme takto brať, tak tie deti... Ja nehovorím, že... Keď nenaučíme tých rodičov ani tie deti, že nič nie je zadarmo, tak budeme stále len na nich, nie že na nich, budeme stále platiť, platiť a platiť. Tie deti, aj tí rodičia si musia, aj keď to je relatívne symbolická, ja viem, že čo to bude obnášať, že 2/3 z tých detí skončia s obedami, aj keby to nebolo 5 eur, aj keby to bolo len 2 eur. Vieš, dobre, keď sa vyberali 2 eur, že koľko detí nechodilo. Ale keď budeme stále len dávať zadarmo, ale ani jedna obec nedáva nič zadarmo. Mne to, ak znížite, príklad poviem, z 10 na 5 a na 2,50, ale si treba uvedomiť, keď my doplácame, keď chodia faktúry, ale tam sú aj dospelí, že prichodí mesačná faktúra za stravu teraz okolo 2600 eur. My to máme v rozpočte, ale nemôže to tak fungovať, že bude ozaj to zadarmo. Každá jedna obec má príspevok na stravu. Či má vlastnú jedáleň, alebo využíva externú jedáleň. Tak sa môžem ešte raz opýtať. Zdvihli sa ceny obeda z euro 20 alebo euro 19 jedného obeda na euro 70. Čím si to či stredná umelecká škola odôvodnila toto zdvihnutie? Majú väčšie množstvo strávnikov, všetci vieme, že jednotková cena by mala ísť dole. Takisto ako sme sa bavili o domove dôchodcov, aj oni budú musieť od nového roku zvyšovať mzdy. Musia na časy, musia platiť, ja neviem, tieto veci. Ale veď im sa o 100% zvýšilo množstvo strávníkov. Ale zvýšila si energie, platy nešli o 100%, nezamestnali niekoho navyše. Ale sme zamestnali, nie je tam najvyššia kuchárka, to máme informáciu, že najvyššia kuchárka tam nie je. Tam nie je najvyššia, ale je tam sila momentálne najvyššia, čo riadi nejaké veci tam. Aj cez projekt. Nie, 100%, suma sa odpíva. Pani Praňová. Ja by som sa len chcela spýtať, že keď to majú zadarmo tie obedy, či sú aj tak viazané tie deti na to, že aby ten obed aj zjedli, či to niekto kontroluje, alebo či sa to vyhadzuje, alebo proste... Ste neverili, ak teda môžem? Mám. Tie deti sú, niektoré deti, ako konkrétne, no neviem mená vám hovoriť, ale boli také deti, ktoré po škole utekali hneď domov. Skončilo hodina a išli krúžky, veľmi ťažko zostávali. Jednoducho teraz obedy zadarmo, od septembra detská chodia na obedy, líco jak si slep vidia a taniere vám tak vylížu, že ho môžete položiť do police, že je hotové.
tie detská evidentne zjavne, oni na to proste boli hladné, utekali preto z tej školy preč. Ja viem, že keby kdokoľvek, komukoľvek dá zadarmo, tak teda si naloží, vie, sú čoľiaky. Len to ide, aby tam ľudia neboli strach, ja môžem, ja to zjedli. Ja vás úplne chápem, že z toho rozpočtu je to veľa peniazí, verem, ale ja by som sa možno fakt takisto, alebo taký môj návrh laický. Nechcete vydržať do volie Bohe, čo bude po voľbách, možno to padne úplne. Zorňa sa to nezrušil. Ja viem, ale, alebo aspoň nejakú... Ja by som ešte možno, že poprosila pani Škarbovú, že tak teraz nás to stojí tých 2700. Ale to je aj z nie. Dobre, tak. Nie, to sú bez deti. Takže len deti 2700 eur mesačne. Zamestnanci si oni sami platia. A koľko nás to stalo doteraz? Podľa doterajších koľko strávnikov, stráva režina bola euro 20. Mm-hmm. Nás to stalo ročne okolo 12 až 13 tisíc. Ročne. Čiže 27 tisíc. Tým, že sú bol raz toľký počet strávnikov, oni zvýšili z euro 20 na euro 40 a vybehlo to na 27 tisíc. Mm-hmm. Takže preto je tam potrebný ten doplatok, to je 5 tisíc eur len. Čiže nám aj tak po 10 tisíc vzniknú náklady na režiu, ale s tým neurobíme nič, pretože o tomto, o tejto cene hovorí vyhláška, ktorú vydalo ministerstvo. A oni, aj škola sa toho musí držať. A oni to všetko hodili na obce, popasujte sa s tým. Tak povedzte nejaký rozumný návrh, dobre, tak sa môže dať, že sociálnym sa dá ešte menej. Aby mali, dajme tomu, že 2 eurá, ako mali predtým. Ak chcete hovoriť, prihláste, alebo aký spôsob, ale nebude tu voľná debata. Dobre? Je to príliš, na to jedlo je to príliš veľa. Ja by som navrhla. Takže dajte tým 2 eurá, tým, čo aj doteraz nech teda nemajú pocit, že teda je to budú ako v môžde, ľudí to pochopia, maximálne na 3, ale znižte tú sadzbu aj týmto platbyschopným rodičom, však oni my na to nedoplácajú, sú aj zadarmo konečne. Nebude vyšliminovať zase, prečo by oni mali viac platiť, 10 eurá a sociálne slabší 2 eurá, to je blbosť. Podľa mňa. Pomôcť všetkým tým rodičom. Za to, že robí, tak budeme trestať dneska. Ja na jednej strane chápem to, čo hovoríte, no je otázka, že ako to vyriešiť, aby sme tých 12 tisíc rozdiel nemuseli doplácať do obecného rozpočtu. Poprosím vás nejaké návrhy, čo sa týka tých platieb, či ich znižiť, zvýšiť, vynechať. No, poprosím vás jednotlivý, povedzte, prosím vás, relevantný alebo rozumný návrh, čo sa týka platieb, paušálny mesačný príspevok pre žiaka základnej školy. Máte nejaký návrh? Návrh 8 a 4, môj návrh. Pani riaditeľka, aký má ty návrh? A ešte tak som opýtať, platí tu všetko písané, že budú to vyberať tam, kde to budú vyberať? Tieto platby tu? Po ukážku vám to niektoré nezaplatia, internet banking nezaplatia. Nech sa páči, môžete, ten človek, kto tu bude vyberať, tak mu držím veľké palce a veľmi pevno, aby si ja nevidím, každý mesiac obháňať. Nevidím v tom, Danka, rozdiel, pretože napríklad rodičia v materskej školke sami žiadali, aby platili poplatok za príspevok do materskej školky na účet. A to sú väčšinou typskí rodičia. Čo sú mladí ľudia, dneska majú všetci bankové účty. Nemajú všetci? No. Jedine tie slabšie rodiny, tie dostanú na ruku a to s tým žijú. Ale tí, ktorí zarábajú, tak tí majú účty a tí sa snažia platiť cez účty. Takže ja si myslím, že polovica z toho určite bude platiť z nás. Ja som rada, že to nebude vyberať ja ani to u nás, takže... A prečo? Takto sa spýtam. Kto má na starosti u vás pokladňu? Slavečková? Školnička? Nebude to vyberať. A prečo to nebude vyberať? A prečo? My čo my máme zo strahu? My sme... Nám poskytuje niekto strahu. To, ale nemôžete sa tak už stavať, ako ste sa stavali na rade školy, že mne sa postaví učiteľka a jej jednoducho nebudem vyberať za ZRPŠ. Vyberala, nakoniec vyberala
No veď nakoniec vyberali, ale takýmto spôsobom sa stavajú. A keď sa povie, že sa to bude u vás vyberať, tak sa to bude u vás vyberať. Prepáčte, ale v tomto ja úplne nesúhlasím a nedovolím, aby sa to vyberalo v škole, pretože my nie sme finančný ústav. My nebudeme, my máme toľko peniazy, čo vyberáme za šiatky, ide zoklad, to máte taká exkluzia, taký let, také pracovné zošity, také čipy, hento, my obháňame ešte teraz, je do konca novembra, sme povedali, že budú vybraté za repaše, nie je vybraté. Nehnevajte sa, my máme inú robotu. Ak je niekto cez peniaze tu má, tak nech si to vyberá, ale akože my to vyberať nebudeme. Tak vám potom stačí externá ekonomka, vy nepotrebujete ekonomku. My potrebujeme ekonomku, ekonomka má svoju inú robotu, ona si tam nič neprevaluje, ale peniaze vyberať viac nebudeme. Tam sa fotia deti, tam sa vyberajú za fotky, za toto a nehnevajte sa, že to skutočne nie je už možné. My toľko peniazy od tých detí, ktoré si žiadame, to je ako, to je skutočne, to je pod krídlom sa vyberajú. Za školskú družinu vyberáte peniaze. Polovica rodičov môže poslať peniaze za školskú družinu a zároveň aj za stravu. Ja tu dobre čítam, vieme čítať s porozumením, prosím vás pekne. Je tu napísané, niekde to je presne napísané, áno, že kto to bude čítať. Nie na obec, ja to dokonca vidím, či na obec. Na obec, dobre. Školské jedálne strednej mladskej školy v Hodoši na Mrch sa bude uhrádzať. Príspevok na čiastočnú úhradu nákladov zákonný zástupca uhrádza do pokladne obce alebo bezhotovostne na účet obce. Tak, nech sa páči, môžete. Tak neviem, čo sa rozčuluješ. Nie, toto nám pán starosta neprisúdite. Ale v poslednej dobe už sa nič nedá na škole ani vyberať, ani to spraviť, ani to spraviť, ani to. Ale ja to už teraz už musím povedať, pretože už to fakt začína. Ale to si musíme my sami dvaja sadnúť a porozprávať. Dobre, poďme sa VZD-ku baviť, nie k fungovaniu školy. Dobre? Počul som návrh od pána poslanca Krumlu. Pani riaditeľka, od teba som ešte nepočul návrh. Čo sa týka paušálneho mesačného príspevku na žiaka v základnej škole. Môžem to vybávať, ako pôjde, ale aby tam nebola fakta diskriminácia. Ja seba pýtam, hej, ako hovorím, nie, ale polovičná cena, nie? By bola podľa mňa priateľná. Sociálny príklad 50%. Ja som si musel aj tým, že o tomto nie je prehlasovať, že bez nej dáme hlasovať, to, čo je navrhol Krumla. Dobre, a riaditeľka. Dobre, má niekto ešte nejaký iný návrh, prosím vás? Máte nejak? Ja som ešte stále nedostal odpoveď, že či niekto zisťoval, prečo školská jedálňa zdvihla cenu oproti júnu. Na teraz. Zvolnuté bolo zvýšenými nákladmi. A tie sa to ale veľa ľudí pracujeme a proste, keď sa nám zvýši množstvo, tak ide jednotková cena dole. Ešte raz. Zdôvodnené bolo zvýšením nákladov na energie. Predložil niekto analýzu tej ceny? To je v účtovní sa bežná vec. Kalkuláciu, analýzu ceny. Z čoho sa tá cena skladá? Aj s riaditeľom, aj s pánom zástupcom riaditeľa z Liechovca, aj s kuchyňou. Majú to, my ak to máme odsúhlasiť, tak proste tú analýzu ani na finančnej komisii nám nebola predložená tá analýza ceny. Pán Bačov, euro 20 je na nákup potravín a euro 40 je na režie. Energie, mzdy, odvody a ďalšie náklady, čo sa týka prevádzkovania. To je analýza ceny. Ale tam, dobre? Keď si to jednoducho len laicky zrátate. Aj tak sú podľa vyjadrenia im to nevychádza. Zle kalkulovali. Zle kalkulovali. Všetko nehore. Ale oni nemôžu na režiu dať viac ako euro 40, keď je to zákonom dané, uznesením vyššieho územného celku, že môžu brať maximálne euro 40.
Oni nemôžu viac od školských zariadení a takisto ani od svojich žiakov viac brať na réžiu. To je podľa nariadenia vlády tie pásma. Ale Euro 20 je len čiste nákup potravy. To, čo dáva štát. A tých Euro 40 sú mzdy, energie, odvody a celá prevádzka. Dobre. Ako ono je to v zásade jednoduché, ak dáme menšiu cenu, tak to doplatia zase všetci občania. Tak to všetci vyplatia. Tak je, obe takové. Ale pretože to bude okolo 2100 eur, musíme niekde zobrať. Ale musíme niekde zobrať, ale teraz... Lebo rozpočet je postavený na to. Rosovci čakajú, Uranci čakajú ešte ďalšie akcie, tak ja neviem teraz, kde sa zmestíme a ako to vykryjeme, vyriešime. To bude problém. Rozdiel je, že sa na to poskladá 2200 ľudí a rozdiel je, že či sa na to poskladá 100 rodičov. 120 tam bolo. No. 120. To je rozdiel. To zase má pani riaditeľka pravdu. Len tým pádom sa na to skladajú aj dôchodcovia. No pravím, 2200 ľudí. Všetci? Dôchodci. No, takže teraz... Čo je lepšie? Dobre, máte ďalšie návrhy, aby sme sa tu nezdržovali pri jednom bode. Pán poslanec Kurumul navrhol 8 až 4 eur pre hmotne odkázaných. Pani riaditeľ. 6 a 3, druhý návrh. Ideme o troch? Nie. O troch návrh. Bol návrh pani riaditeľka 5 a 2? 5 a 2. No, niekto všetko. Z toho VZN-ka, z Bystrického. Dobre. Tržnica. 6 a 3. 6. Dobre, môžem dávať hlasovať. To je za návrh pána Krumlu 8 až 4 eur. Nikto. Pani Ološtiakovej 6 a 3 eur. 1, 2, 3, 4, 5. Dajte ruky hore ešte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Za pani riaditeľku 5 a 2 eur. Zdržal sa niekto hlasovania? 1. Je niekto proti? 1. 6 a 3. Vyšlo vám to? Dobre. Paragraf 4, 2, 2, odsek E. Dobre, môžeme ísť ďalej. Všeobecné záväzné nariadenie obce Hodruša Hamre, návrh číslo 1, rok 2019, určenie výšku príspevku na činnosť školy a školského zariadenia. Prečítam vám len zmeny, ktoré ste teraz uskutočnili. Na čiastočnú úhradu nákladov spojených činnosťou školského klubu detí zriadeného obcov prispieva zákonný zástupca žiaka mesačne sumou 6 eur. A zákonný zástupca požiada a predloží doklad o tom, že je poberateľom dávky hmotnej núdzi. Mesačný poplatok sa zníži na 2 eurá, sme mali? 3 eurá, 3 eurá, dobre to mám napísané. 3 eurá. Paragraf 4, odsek 2.2. Paušálny mesačný príspevok na žiaka základnej školy na režijné náklady je
6 eur, ak zákonný zástupca požiada predložiť doklad o tom, že je poberateľom dávky hmotnej núdzi, mesačný poplatok sa zníži na 3 eurá. Ostatné ostáva bez zmeny. Kto je za toto všeobecné záväzné nariadenie? Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Prešli by sme k stanovisku hlavného kontrolóra k čerpaniu dlhodobého úveru. Jedná sa o investičný úver vo výške 55 tisíc eur, ktorý sa má čerpať na dofinancovanie nákladov na rekonštrukciu nehnuteľného majetku obce, dofinancovanie projektu športovo-administratívneho objektu. Jedná sa o rekonštrukciu stropov, rozvody internetu, sklokeramické sieťky a omietky. Ponuka, ktorá bola daná, bola s úrokovou sadzbou 1,40%. Doba splácania úveru by bolo 10 rokov a ručenie by to bolo bankou zmenkou obce. Dlhová služba obce a z údajov finančných výkazov 30.9.2019, kedy vlastne sa schvaľovala požiadavka tohto úveru, bola v nasledovnej výške. Bankové úvery predstavujú celkovú výšku 112 916 eur. Jedná sa o investičný úver na dofinancovanie a výstavbu bytov a štátny fond rozvoja bývania vo výške 2 230 557,03 eur. Keďže sa podľa paragrafu 17 odstavec 7 zákona 583/2014 tento úver zo štátneho fondu rozvoja bývania do celkových záväzkov a úverovej zaťaženosti nezapočítava, tak celkové dlhové nástroje spolu k 30.9.2019 boli tých 112 916 eur. Keď pripočítame k tejto celkovej sume dlhu výšku úveru 55 tisíc eur, tak by to bola celková dlhová zaťaženosť cudzích zdrojov 167 916 eur. To znamená, že celková suma predpokladaného dlhu, bankové úvery bez započítania úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania k 30.9. je 10,50% zo skutočných bežných príjmov z predchádzajúceho rozpočtového roka. Príjmy z predchádzajúceho rozpočtového roka boli vo výške 1 598 867,58 a vlastné zdroje, teda vlastné príjmy obce, to znamená miestne dane, boli vo výške 1 099 889,19 eur. Suma ročných splátok vrátane úhrady výnosov k 30.9.2019 je v celkovej výške 112 313 eur. Skutočne upravené bežné príjmy, ktoré som hovorila, je 1 099 889 eur, čo predstavuje 10,21% zo skutočných vlastných bežných príjmov predchádzajúceho rozpočtového roka. To znamená, že na základe týchto predložených údajov, ktoré sme mali k dispozícii z účtovníctva, obec spĺňa podmienky k prijatiu návratných zdrojov financovania k úveru v zmysle paragrafu 17 odstavec 6 zákona 583 z roku 2004 v znení skorších predpisov a tieto budú v prípade prijatia uvedeného návratného zdroja financovania dodržané. Máte nejaké otázky? Keďže nemôžeš prejsť tomu druhému bodu, prosím. Stanovisko k návrhu o rozpočtu na rok 2020 a viacročného rozpočtu na roky 2021 a 2022.
Pri spracovaní odborného stanoviska som vychádzala z posúdenia predloženého návrhu rozpočtu na rok 2020 a návrhu viacročného rozpočtu obce z hľadiska zákonnosti a z hľadiska metodickej správnosti jeho zostavenia. Legislatívnymi východiskami zostavenia rozpočtu je zákon 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Podľa paragrafu 4 zákona o rozpočtových pravidlách rozpočet obce je základným nástrojom finančného hospodárenia, ktorým sa bude riadiť financovanie úloh a funkcií obce v príslušnom rozpočtovom roku 2020. Podľa paragrafu 9 odstavec 1 zákona o rozpočtových pravidlách viacročný rozpočet je strednodobý ekonomický nástroj finančnej politiky obce, v ktorom sú v rámci ich pôsobnosti vyjadrené zámery rozvoja územia obce, potrieb obyvateľov, vrátanie programov obce najmenej na 3 rozpočtové roky. Navrhované výdavky rozpočtu obce sú alokované do 14 programov, ktoré sa vnútorne členia na podprogramy, prvky a projekty. Návrh rozpočtu je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy ako viacročný rozpočet na roky 2020 až roky 2022 a tiež ako programový dokument, ktorý spĺňa princípy programového rozpočtovania. Návrh rozpočtu bol zverejnený zákonným spôsobom na úradnej tabuli obce a na webovom sídle obce v zákonnom stanovenej lehote v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona o obecnom zriadení. Návrh viacročného rozpočtu obce na roky 2021 a 2022, ako aj návrh na rok 2020, plne rešpektuje všetky právne normy, je vypracovaný v programovom členení a sú v ňom zohľadnené základné potreby obce v roku 2020. Návrh rozpočtu ako v príjmovej, tak aj vo výdavkovej časti je akceptovateľný, a však je potrebné dodržiavanie finančnej disciplíny, finančné prostriedky vynakladať efektívne, hospodárne a pritom dodržiavať príslušné zákony a nariadenia, ako aj všeobecné záväzné nariadenia prijaté v obci. Programový rozpočet je zostavený v tabuľkovej forme a k schválenému návrhu rozpočtu je vypracovaná dôvodová správa. Textová časť programového rozpočtu, kde sú vymedzené zámery programu a ciele programu, ako aj podprogramov, budú vypracované dodatočne po zverejnení a po schválení v obecnom zastupiteľstve. Návrh rozpočtu bol spracovaný podľa rozpočtovej klasifikácie v súlade s opatrením Ministerstva financií Slovenskej republiky, ktorý ustanovuje druhové členenie, organizačnú a ekonomickú klasifikáciu v znení neskorších predpisov, ktorá je záväzná pri zostavovaní rozpočtov územnej samosprávy. Východiska pre zostavenie návrhu rozpočtu z vývoja príjmov a výdavkov vychádzajú z vývoja príjmov a výdavkov v predchádzajúcom období, to je zo skutočného plnenia rozpočtu k 31.12.2018, monitoringov vývoja rozpočtu k 30.9.2019 a z očakávaného plnenia k 31.12.2019. V oblasti príjmov sa pri tvorbe rozpočtu vychádzalo aj z aktuálnych prognóz daňových príjmov verejnej správy na roky 2020 až 2022. Návrh rozpočtu je spracovaný v členení podľa paragrafu 9 odstavec 1 citovaného zákona na rozpočet na príslušný rozpočtový rok, to je rok 2020, rozpočet na rok nasledujúci po príslušnom rozpočtovom roku, rok 2021, a rozpočet na rok nasledujúci po roku príslušného rozpočtového roku, na ktorý sa zostavuje rozpočet, to je na rok 2022. Viacročný rozpočet na roky 2020, 2021 a 2022 v súlade s ustanovením paragrafu 10 odstavec 3 až 7 zákona o rozpočtových pravidlách sa vnútorne člení na bežný rozpočet, to je bežné príjmy a bežné výdavky, kapitálový rozpočet, kapitálové príjmy a kapitálové výdavky a finančné operácie.
Návrh rozpočtu je zostavený na rok 2020 ako vyrovnaný. Bežný rozpočet je zostavený ako prebytkový. Kapitálový rozpočet na rok 2020 je zostavený ako schodkový a schodok kapitálového rozpočtu je vykrytý príjmovou finančnou operáciou, dlhodobým bankovým úverom a prebytkom z bežného rozpočtu. Finančné operácie sú takisto kryté prebytkom z bežného rozpočtu. Celkové príjmy navrhovaného rozpočtu na rok 2020 sú na úrovni 2 083 528 eur a celkové výdavky na úrovni 2 083 507 eur. To znamená, že rozpočet na rok 2020 počíta s celkovým prebytkom vo výške 21 eur. Bežný rozpočet je navrhnutý celkové ako prebytkový v sume 202 409 eur a kapitálový rozpočet je rozpočtovaný so schodkom minus 161 300 eur. Schodok kapitálového rozpočtu a krytie výdavkových finančných operácií sú zabezpečené prebytkom bežného rozpočtu. Po preverení týchto náležitostí a obsahu návrhu viacročného rozpočtu na roky 2020 a 2022 konštatujem, že je zostavený v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, najmä s príslušnými ustanoveniami zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Podrobnejšie o programovom rozpočte, to znamená o jednotlivých bodoch programu, kde sú porovnané aj roky 2017, skutočnosť 2018, návrh rozpočtu 2019 a návrh rozpočtu 2020 je v analýze stanoviska, to znamená, že je to uvedené v bode základná charakteristika návrhu rozpočtu, kde sú jednotlivé rozpočtované bežné príjmy a podrobne rozpísané rozpočtované bežné výdavky podľa 14 programov. Takže tam máte podrobne uvedené aj skutočnosť a čerpanie v roku 2017, skutočnosť a čerpanie v roku 2018 a schválený rozpočet na rok 2019 a návrh rozpočtu na rok 2020. Je tam tak stručne opísané aj charakteristika, že jednotlivých programov, že na čo vlastne tie výdavky rozpočtu v rámci toho jednotlivého programu a podprogramu idú a sú tam vypichnuté také najväčšie čerpania, prípadne ak sú tam nejaké veľké rozdiely, tak sú zdôvodnené prečo. Dôvodovej správe máte niekto niekoľko otázku? Nie, ale by som mohla poprosiť pani Škarbovú, či by nám v januári neposlala skutočnosť roku 2019, ako dopadol, ako sa čerpali prostriedky. To je? Po spracovaní. No? Áno, lebo väčšina nám to chodí potom v tej uzavierke v júni a to je dosť neskoro, tak ak by sa dalo skôr. No ja som myslela, že tedy vo februári by sme, lebo ja do konca, do 5. februára musím urobiť ročnú zavierku. Mm-hmm. A potom som tak rozmýšľala, že by sme v polovici februára mohli spraviť finančnú komisiu, prípadne všetci a tam sa to môže prebrať. Dobre. Dobre, ďakujem. Niekto ešte nejaké otázky, čo sa týka pani hlavnej kontrolórky? Keďže nie, ideš a hovorí teraz plán činnosti alebo... Ja si myslím, že ten plán činnosti mali k nahliadnutiu do podkladov a materiálov všetci poslanci, a keďže ja sa zodpovedám poslancom, tak pokiaľ majú ešte nejaké doplňujúce úlohy pre mňa, alebo budú vyplývať v rámci roka, hej, lebo oni sa môžu aj na nejaké základe, na základe podnetov občanov, alebo na základe vašich podnetov, že niečo zistíte, tak je možné do toho plánu kontrolnej činnosti, tam je to presne aj vymedzené, toto doplniť, dať to na prvé miesto a posunúť tie ďalšie veci. Ale v prvom rade sa budem držať jednotlivých bodov plánu. Dokončí sa kontrola čerpania PHL, ktorá už sa z tohto plánu na prvý polrok vypadla. Bola plánovaná v druhom polroku 2019.
kontrola je čiastková správa, bude predložená a vlastne na najbližšom zasadnutí obecného zastupiteľstva bude aj vypracovaná, lebo je dosť podrobná. Takže tieto ďalšie úlohy sa tam posunuli, čo sa týka základnej školy a materskej školy, tie budem kontrolovať tento rok, pretože tam došlo aj k veľa legislatívnym zmenám od 1.9.2019, aj čo sa týka osobných spisov, čo sa týka tých jednotlivých vecí, ktoré mali splniť zákonné náležitosti o bezúhonnosti a tieto veci, to si všetko vezmem pod kontrolu u obidvoch rozpočtových organizáciách. Takže to už sa ja dohodnem s pani riaditeľkami základnej školy a materskej školy, kedy tú kontrolu vykonám a dobre, aké materiály mi predložím. Máte nejaké ešte pripomienky, alebo chcete doplniť, to ste videli? Tak to, o tomto bode dám hlasovať. Ale ja hovorím, že nie je problém, hoď kedy príbehu roka, keď bude... Ale musíte to schváliť, ten plán kontrolnej činnosti. To je za navrhovaný plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Prešli by sme k rozpočtu na rok 2020. Rozpočet ako celý sa prešiel na finančnej komisii kompletne. Či by sme si mohli dať prestávku, lebo ako teraz sme niečo vyškrtali z toho rozpočtu a ten bol takmer nulový, ako nám to nevychádza teraz, že by sme v prestávke troška sa poradili, prekalkulovali, lebo kalkulačka nám hovorí niečo iné. Dobre, tak môžeme prestávku teda na 16.58, 17.15. Ani si. Tento program na vaše obrazovky prináša Hotel Daro, to pravé miesto pre váš relax, potraviny a hostinec u Brámera, sme tu vždy pre vás, ubytovanie a reštauračné služby Zlatý stôl, kde nájdete denné menu, ale aj jedlá na objednávku tradičnej slovenskej kuchyne, pizzu, ale aj nápoje a obec Hodruša Hámre.